Bol som v Bratislave, bol som v Žiline, bol som v Košiciach, spravím video z Košic, neboj sa ty nič, ale v Košiciach mi ukázali priveľa chuťoviek. Tak kým príde to veľké video, dám ti tie košické chuťovky. A ja som si všimol cestovaním a rozprávaním sa s programátormi týchto medicínskych zariadení v firme Siemens Healthineers, že tie stroje ako také sú už na riadne vysokej úrovni. Oni teraz sa zameriavajú na to, oni teraz sa snažia písať taký software, ktorý doktorom zjednoduší a urýchli prácu pri tých strojoch, aby sa stihlo otočiť a tým pádom vyliečiť viac pacientov. Ak nejaké vyšetrenie trvá minútu, tak čo môžeme spraviť? Ako vieme použiť umelú inteligenciu a cloud a všetko tak, aby to trvalo 7 sekúnd? Alebo to znamená jednoduchšia robota, menej stresu, viac vyliečených pacientov a to je to, čo chceme. V Košiciach napríklad okrem iného pracujú na zrýchlení práce s CT prístrojom a používajú na to umelú inteligenciu a tú poslednú vec, ktorú by si čakal. Let's begin. Ty pracuješ na vylepšení pre CT prístroje. To je asi kopa z nás to pozná, láneš si na stôl, to ťa zasunie pod ten prstenec, ten ťa sníma. A ty pracuješ na niečom, čo tento proces vie pre doktora alebo technika zjednodušiť, urýchliť a môže to viesť aj k lepším, presnejším výsledkom. A čo je zaujímavé, používaš na to kombináciu Microsoft Kinect kamery a umelej inteligencie. Áno, je zaujímavé, že sme vybrali práve Kinect kameru, pretože v Nemecku mali na výber rôzne senzory. Niektoré boli, ktoré boli špeciálne na to robené, ale tie stali dosť veľa. Kinect má najlepšiu pomer cena výkon. Že takže dosť dobrý na to, Kinect. Na čo ho potrebujete. Áno. Je to také trošku aj smutné, že sa nepoužíva na to, na čo Microsoft myslel. Ale pritom to našlo uplatnenie niekde úplne inde. No, hej, v zdravotníctve. By the way, toto nie je reklama na Kinect, tak ja neviem, či sa to vôbec predáva ešte taká vec. Ale je to niečo, čo je pre mňa nekonečne zaujímavé. Akože Kinect bol tak trošičku prepadák pri hrách, ale používa sa všelikde. Rôzne interaktívne umelecké inštalácie sa s ním robia, kapela Nine Inch Nails ho používala pri koncertoch a teraz sa dozvedám, že bez akéhokoľvek vtipu ho používajú doktori v nemocniciach a nie na hranie sa, ale na oveľa väčšiu frajerinu. Dušan! Poď na to, Dušan! Dobre, tak môžeš nás tu nejak previesť tým, že ako ten doktor pracuje pri tejto mašine, lebo ono je to o tom, že pre každý jeden sken každého človeka treba tú mašinu kompletne nastaviť. A toto má pomôcť s tým procesom. No vlastne funguje to tak, ako si hovoril, že príde človek, príde na vyšetrenie, v tomto prípade chceme skenovať koleno. Najprv musí doktor vybrať, čo chce skenovať. Normálne si ho zaklikne. Áno, zaklikne si. Na základe toho sa mu nastavia nejaké parametre nuka v tom gantry. Túto vec my voláme gantry. Ten prstenec. Áno, ten prstenec, do ktorého človeka zasúvajú, sa volá gantry. OK. V tomto prípade, keď sme dali koleno, tak už automaticky dal, že ide nohami dopredu, pretože by nemalo zmysel, aby bol hlavou dopredu. Jasne. Potom vlastne ten človek si už na ten stôl ľahne a technik ho musí nejako nastaviť. Tým, že chceme skenovať koleno, tak vlastne on musí prísť do tej miestnosti a pohnúť s tým stolom hore a zasnúť ho nuka do gantry. Do stredu, tam má lasery, my stred voláme izocentrum a vlastne musí nastaviť tie lasery tak, aby sedeli s tým, čo chce začať skenovať. Takže v tomto prípade by to bolo tesne pod kolenom, niekde v polke pišťaly, dajme tomu. Popri tom ešte musí nastaviť pacienta aj do správnej výšky. Najlepšie by bolo, aby to, čo chce skenovať, bolo presne v strede. A potom môže začať už ten sken, tým, že musí nastaviť ešte akú dĺžku chce mať, lebo on chce skenovať iba to koleno a okolie, takže vlastne tú dĺžku toho skenu musí prispôsobiť tomu, aby zobral iba tú časť tela, ktorú naozaj potrebuje. Čiže pre každého jedného pacienta, pre každý jeden sken, každého jedného orgánu a časti tela musí manuálne pozadávať všetky tieto hodnoty za normálnych okolností. Áno. A na starších zariadeniach to musel všetko zadávať manuálne. Áno, musel to nastaviť ručne, s tým vlastne, že to robil v podstate od oka. Hey. No, už priamo na tom pacientovi, keď ležal na tom stole. A ešte musel nastaviť aj výšku, lebo je dôležité, aby to, čo chceme skenovať, bolo v strede toho obrázku. A vlastne, čo robíme my, je to, že teraz, keď si nastaví polohu pacienta, stisne go a my máme tento Kinect, on je nad stolom, vlastne ako je tu na ukázané, že sníma celý ten stôl s tým, že je to v reálnom čase, teraz vlastne by ukazoval, že čo, potom príde pacient, teraz nám ukazuje, že table is occupied, teraz si pacient ľahne,
A vyskočí chyba? Vyskočí chyba, pretože my sme povedali, že pacient má ležať nohami dopredu, ale pacient leží hlavou dopredu. Jasne. Keď nás to upozorní, technik môže povedať pacientovi, že nech sa otočí, teraz sa otáča, teraz už je hlavou dopredu a vlastne ten obrázok, ktorý my sme dostali z Kinectu, pošleme do algoritmu. Algoritmus zistí, že kde ten pacient na tom stole leží, zistí, kde má hlavu, kde má ruky, kde má kolena a v našom prípade teda algoritmus už automaticky sám vybral koleno. Že automaticky našiel tie kolena a nájde správnu výšku, vie ho sledovať, keď sa ten pacient pohne. Áno, pretože vlastne ten Kinect nám nedáva iba tento obyčajný obrázok, ktorý vidíme tu na, on nám dáva aj informáciu o tom, o hĺbke. Takže my vieme, že ako vysoko ten pacient nad tým stolom je. Lebo môže sa stať, napríklad v tomto prípade vidíme, že ten pacient je trošku posunutý, že nie je úplne na hrane stola. Ten pacient si môže lahnúť hoci ako, ale ten náš algoritmus on presne zistí, že kde ten pacient leží, aj s tým, že každý pacient je iný, niekto je vyšší, niekto je menší, môžeme tam mať dieťa, napríklad niekto si ľahne, vystrie kolena, tak tie kolena má nižšie, niekto si pokrčí nohy, takže vlastne stále je to iné, ale náš algoritmus to vie detekovať. Nemusí na toto všetko non-stop myslieť ten doktor alebo technik. Kinect vidí pacienta, algoritmus sám nájde, že toto sú jeho kolena, presne tam sa nastaví a ten doktor nemusí vlastne, alebo ten technik nemusí nič nastavovať. Môže si to troška prinastaviť, ak potrebuje, ale jednoducho aj tá samotná výška stola, aj tá pozícia, to sa nastaví za neho. Áno, on vlastne potom na tom CT stisne jeden gombík, ten automaticky posunie stôl už presne na túto polohu, ako vidí, a on si to potom vizuálne vie skontrolovať, či fakt to je na tej istej polohe, a potom už môže rovno začať skenovať. Že celý proces sa urýchli a dokonca prípadným chybám sa môžeme vyhnúť. Áno. Doktor vidí túto obrazovku a vidí, že mu niečo bliká, a keď to stisne, tak presne mu ten stôl posunie, takže vlastne je to oveľa rýchlejšie, s tým, že tie výsledky vlastne sú stále také isté. Hej, a dobre, že ak to extrémne zjednoduším, tak pacient si ľahne, technikovi stačí stlačiť dva gombíky a všetky tieto komplexné nastavovačky sa vybavia za neho. Áno, a nastaví sa to podľa toho, že kde ten pacient leží, aký je veľký, ako vysoko má tie kolena, alebo tú časť, ktorú chceme skenovať. Mm. Takže vlastne je to špecificky pre každého pacienta, je to zvlášť. A istá verzia tohto programu aj s tým Kinectom reálne je v nemocniciach už. Áno. Že to je vec, ktorá sa fakt používa a pomáha doktorom, technikom. Áno. Jo, parádička. Hehe, ak sa ti páčia Košičania, pozri do popisu pod video, je tam odkaz na ich otvorené pracovné pozície, ale taktiež čakaj na moje ďalšie video, na moje veľké video z Košíc. A ak ho chceš dostať, tak akože daj ten odber a ten like a ten odber a ten zvonček a všetky tieto veci a budeš vidieť, keď to video príde.